Nasleduje zastávka Taletiani. Čo do informatiky spoločnosť investuje, to sa po pár rokoch vo veľkom spoločnosti vracia. Má priamy dopad na ekonomiku, má pozitívny vplyv na rozvoj obchodu, čo sa prejaví v raste HDP a významne zvyšuje aj komfort života. Z prostriedkov Európskej únie v rámci cezhraničnej spolupráce prioritnej osy 1 sú financované projekty, ktoré sa týkajú verejnej správy a samosprávy, ale tie majú dopad aj na informatizáciu v privátnej sfére, teda spĺňajú posledný bod, zvyšujú komfort života. Kým medzi našimi štátmi môžeme obvykle hovoriť o stále zlepšujúcich sa vzťahoch, nepopierame, že z času na čas plannie vážne napätie. Az igazi Pozsony valahol itt 38-ban kezdett megszűnni. Mert a két háború között még működött az a régi Pozsony, aminek 3 identitása volt. A pozsonyi identitása, a pressburgi identitása, és volt egy új Bratislava identitása, neki akárhogy is vesszük, hiszen a csehek magukkal hoztak egy teljesen új mentalitást ebbe a városba. És bizonyos mértékig gazdagítottak is ezt a várost a saját maguk kultúrájával. Most ezek jól megfértek, úgy néz ki 38-ig egymással, és akkor 38-ban elkezdődött valami, amikor emiatt a nemzeti összezarkózás miatt egyszerűen kezdtek az emberek szembefordulni egymással. Vzájomné porozumenie sťažuje, že nepoznáme alebo neuznávame kultúru a dejiny toho druhého. Avšak 21. storočie požaduje niečo iné. Záujmy našich národov môžeme oveľa účinnejšie uplatniť, ak si navzájom pomáhame, ako keď sa obrátime proti sebe. Uvedomujúc si, že najmä v rámci Európskej únie sme odkázaní jeden na druhého, vidiac, že časť politických strán takého zbližovania rázne odmieta, pričom vieme, že pre našu vlast je výhodné, ak daný región majú radi aj iní, sme otvorení spoznať a vážiť si hodnoty iných národov, odmietame každú formu nenávisti, sme pripravení spoznať dejiny, kultúru a jazyk susedných národov. Len s takýmto prístupom môžeme dosiahnuť dobré spolunažívanie, zvyšovanie cestovného ruchu, turizmu, vyrovnávať regionálne disparity a tvorbu nových pracovných príležitostí. Vychádzajúc z týchto myšlienok, cezhraničné informačné a impulzné centrum pri miestnom úrade mestskej časti Bratislava Podunajskej Biskupice sa zapojil do písania cezhraničných projektov. V rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika 2007 až 2013 sme získali podporu z eurofondov na realizovanie projektu s názvom Cezhraničný digitálny tok informácií pre občanov v bratislavskom regióne. Projektu predchádzal 2 roky dlhý intenzívny sociologický výskum, výsledkom ktorého je 432-stranná kniha Slovensko-maďarská aglomerácia v okolí Bratislavy a 30-stranná publikácia Aglovert. Tieto vedomosti sme zhodnotili a zabudovali do nášho projektu. Slovákom, ktorí po otvorení štátnych hraníc migrovali za romantickejším bývaním do Szigetköz v Maďarsku, chýba základná znalosť maďarského jazyka. Maďari na Slovensku zas ovládajú slovenčinu, ale vzhľadom na to, že historicky žijú na tomto území, čoraz hlasnejšie sformulujú svoje právo na informovanosť v materinskom jazyku. Z toho výskumu sa ukázalo, že potreby Slovákov na maďarskej strane a potreby Maďarov na slovenskej strane z hľadiska charakteru informácií nie sú totožné, ale požiadavky oboch strán sú opodstatnené a treba im vyhovieť. Výzva bola veľká, lebo všetky žiadosti, ako neskoršie, i celá dokumentácia museli byť predložené v anglickom jazyku, pričom všetky materiály kvôli zrozumiteľnosti sme museli preložiť do slovenského i do maďarského jazyka. Projekt sme odovzdali 28. februára 2011, ale samotná zmluva o nenávratnom finančnom príspevku zo strany úradov bola podpísaná až 31. augusta 2012. Tento spomalený priebeh nás nepotešil, ale sme sa nevzdali
lebo sme videli potrebu portálov, ktorí majú poskytnúť obyvateľom žijúcim v prihraničnom regióne všeobecné informácie o každodenných udalostiach, ako aj informácia na organizačno-správnej úrovni. Jadrom našej predstavy bola príprava praktických portálov, ktoré vyhovujú obyvateľom prihraničného regiónu a ktoré sú prispôsobené požiadavkám miestnych obyvateľov. Počas realizácie projektu sme dodržali zákonom stanovené normy, uskutočnili sme verejné obstarávanie, za účasti odborníkov sa vykonal zber materiálov právnych predpisov, vyhlášok, formulárov, ktoré sú už predložené a odborne umiestnené na webových stránkach zúčastnených miestnych úradov pod názvom http://infoflow.hu, http://infoflow.sk. Máme dobre vytvorené základy, na ktorých sa dá budovať, dajú sa doplňať, rozširovať a dúfame, že zverejnené informácie významne uľahčujú život obyvateľom prihraničného regiónu. Pevne veríme, že spustené webové stránky v budúcnosti dobre slúžia svojmu cieľu na Slovensku, v Bratislave a v Trnavskom kraji, v Maďarsku kraji Győr, Moson, Sopron, Mede. Hlavné informácie o právnych, správnych, sociálnych predpisoch a normách, o kultúre, cestovnom ruchu a ďalších oblastiach daného regiónu na maďarskej strane sú na slovenskej strane v maďarskom jazyku, čo znižuje jazykovú bariéru medzi obyvateľmi. S potešením môžeme konštatovať, že po 12-mesačnej spolupráci s maďarskými partnermi z Dunakility, z Mošom Magyarováru, z Rajky, z Halásy, obe strany ako maďarskú, tak i slovenskú stranu naplňa pocit dobre vykonanej práce. Premenlivý svet nám urýchlil každodenný život. 1. mája 2004 Maďarsko i Slovensko vstúpili do Európskej únie, no väčšiu zmenu predstavoval vstup do šengenského priestoru 21. decembra 2007, ktorý zaručil skutočnú migráciu obyvateľov. Štátne hranice sa stali len symbolickými, čo umožnilo, aby sa ľudia hýbali nielen na periférii a nesmerovali len do vnútrozemia vlastného štátu, ale aby mohli migrovať, cestovať a žiť v plnom kruhu 360 stupňov. Bratislava je azda jediné hlavné mesto na svete, ktoré hraničí súčasne s dvomi štátmi, Maďarskom i Rakúskom. Táto vklinená poloha vyvolala po vstupe do šengenského priestoru obrovskú vlnu dobrovoľnej migrácie z Bratislavy smerom do Maďarska i Rakúska. Bratislava je preplnená, veď od roku 1948 až do súčasnosti sa počet obyvateľov hlavného mesta Slovenska štvornásobil a dnes už dosiahol 500 000. Zároveň naďalej predstavuje magnet pre ľudí hľadajúcich pracovné príležitosti z celej krajiny. Dosah Bratislavy, aglomerácia prekračujúca hranice, predstavuje nové možnosti, ale zároveň prináša aj nové problémy a nové úlohy, ktoré potrebujú okolité zahraničné a domáce sídlá riešiť. Cezhraničné informačné a impulzné centrum pri miestnom úrade v Bratislave Podunajských Biskupiciach sa v rokoch 2009 až 2010 zapojil do projektu výskumu javu suburbanizácie realizovaného s podporou EÚ Západomaďarským vedeckým inštitútom Maďarskej akadémie vied v Győri a Fórum inštitútom pre výskum menšín v Šamoríne. Táto naša spoločná práca a výsledky sociologického výskumu uverejnené v dvojazyčnej knihe Slovensko-maďarská aglomerácia v okolí Bratislavy, ako i zverejnené údaje Federálnej únie európskych národností Federal Union of European Nationalities z roku 2009, podľa ktorých každý 7. človek v Európskej únii patrí k nejakej národnostnej menšine, inšpirovali k ďalším krokom. Projekt miestneho úradu Podunajských Biskupíc slúži na uspokojenie praktických potrieb a môžeme s radosťou konštatovať, že od prvých chvíľ sa stretol s podporou či už slovenských alebo maďarských obcí. Z Bratislavy sa neustále v hojnom počte sťahujú do Maďarska Slováci, ktorí nerozumejú ani nehovoria po maďarsky. Zároveň v Bratislavskom a Trnavskom kraji žije vyše 144 000 domorodých Maďarov, ktorí si síce osvojili slovenský jazyk, ale očakávajú informovanie v rodnom jazyku, aby nepociťovali, že sú vytlačení z vlastného regiónu. Preto sme sa rozhodli vytvoriť jeden spoločný slovensko-maďarský internetový portál, internetovú databázu. Naším cieľom je, aby sa ľudia žijúci v danom regióne
dostali k informáciám týkajúcim sa ich osoby, či už na úrovni rezidenčnej alebo organizačnej, inštitucionálnej v rodnom jazyku. Na otváraciu konferenciu prijali pozvanie starostovia, primátori, poslanci samosprávy, novinári spomínaného regiónu Dunajského ostrova Sigetköz a Žitného ostrova. Pri realizácii projektu sme zapojením odborníkov zhromaždili materiály, právne nariadenia, verejné informácie a výzvy, formálne tlačivá, ktoré bolo potrebné preložiť a umiestniť na webovej stránke. V rámci dodržania predpisov verejného obstarávania sme do verejnej súťaže na prácu vyžadujúcu veľa ľudí zapojili mediálnych pracovníkov, prekladateľské firmy, počítačové spoločnosti. 6. februára 2013 od 10. sme pre partnerov v Maďarsku zorganizovali prvý workshop v Dunakility, kde pracovníčka Fórum Inštitútu pre výskum menšín Mirtil Naď oboznámila prítomných s požiadavkami zistenými na slovenskej strane a predstavila časť materiálu, ktorý má byť preložený. Požadované oblasti boli právo, nariadenia, verejné výzvy, tlačivá, zákony, predpisy, zdravotníctvo, sociálna sféra, hospodárstvo, turistika a kultúra. Zakúpili sme potrebné elektronické zariadenia potrebné na realizáciu, aby sme vytvorili podmienky našej práce. Pracovali sme na dizajne webovej stránky a doplňaní databázy, ako aj na vytvorení PR filmu. 27. februára 2013 sme prvýkrát informovali aj širokú verejnosť o našej práci. Aby sme vzbudili pozornosť, spojili sme toto stretnutie s vernisážou výstavy, a tak sme mali viac prítomných, než sme očakávali. Prišlo viac ako 50 ľudí a podujatie malo veľkú publicitu. Už nás ani neprekvapilo, že na workshop a na záverečnú konferenciu po Dunajských Biskupiciach už prišlo 80 návštevníkov. Na začiatku augusta sme mohli spustiť webové stránky, ktoré budú v rámci Bratislavského a Trnavského kraja na území Slovenska a Győr-Moson-Sopronskej župy v Maďarsku vytvorením dvojazyčnej databázy podľa našich očakávaní slúžiť obyvateľom v záujme ich informovanosti v rodnom jazyku v rôznych oblastiach, mimo iných v oblasti práva, sociálnej, kultúrnej, turistickej a inej. Na začiatku augusta sme mohli spustiť webové stránky, ktoré budú v rámci Bratislavského a Trnavského kraja na území Slovenska a Győr-Moson-Sopronskej župy v Maďarsku vytvorením dvojazyčnej databázy podľa našich očakávaní slúži obyvateľom v záujme ich informovanosti v rodnom jazyku v rôznych oblastiach, mimo iných v oblasti práva, sociálnej, kultúrnej, turistickej a inej. Dobrý deň prajem, milí prítomní. Srdečne vás vítam na záverečnej konferencii projektu s názvom Cezhraničný digitálny tok informácií pre občanov
bratislavskom regióne, ktorý sa uskutočnil v rámci Európskej územnej spolupráci Maďarská republika, Slovenská republika 2007-2013. Projekt sa realizoval prostredníctvom spolufinancovania Európskeho fondu regionálneho rozvoja a Maďarskej a Slovenskej republiky a je súčasťou kohéznej politiky Európskej únie. Teší nás, že sa nám podarilo nájsť mediálneho distribútora, vďaka ktorému mohli záujemcovia sledovať celý priebeh realizácie projektu na internete a vďaka ktorému aj vy ste mohli vidieť nami vykonanú prácu. Veľakrát je potrebné zrealizovať malé nápady, aby sme si uvedomili, že naše záujmy vieme efektívnejšie reprezentovať, ak si navzájom pomôžeme, než keď sa postavíme proti sebe, ak chceme radšej prijať naše rozdiely a odlišnosti, než ich rušiť. Deep within the shadows, I'm the hungry wolf you feel. But I can see that you're the only evil creature here. Before you came, we lived in peace. You have brought us down. I sing my pain up to the moon, but it's a waste of breath. 'Cause I don't speak human. You can't understand a word I'm saying. I don't speak human. You can't understand a word I'm saying. On a wing, a flying thing. To you I seem so small, but I look down on what you've done. My raven's eye sees all. You people like a cancer growth, destroying all you see. 7 billion mutant monkeys won't listen to me. 'Cause I don't speak human. You can't understand the word I'm saying. I don't speak human. You can't understand the word I'm saying. How to see it's us.